Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Budeme tu spoznávať priateľov na večierku. Večierok. Party. My party is small. Môj večierok je malý. Studený. Cold. Bold. Smelly. Bold. Studený. Cold. Cold milk, please. Studené mlieko, prosím. Pivo. Beer. Pivo. Beer. She is very happy. Je veľmi šťastná. My beer is very cold. Moje pivo. My beer. Je veľmi chladné. Is very cold. This beer is good. Toto pivo je dobré. No, this coffee is not good. Nie. Táto káva nie je dobrá. This party is very good. Táto oslava. This party je veľmi dobrá. Is very good. This is a good party. Toto je dobrá oslava. Alebo dobrý večerok. Dobrý. Good. Malý. Small. Ja. I. Brat. Brother. Otec. Dad. Je veľmi šťastná. She is very happy. Tento večerok je veľmi dobrý. This party is very good. Perfektne. Very good.